Pán doktor, pred nejakými 10 ročiami hádam bol cisársky rez skôr výnimkou u rodičiek, ale teraz cisárskych rezov pribúda. Tvoria vraj 30% všetkých porodov, čo je už až priam alarmujúce číslo asi. Najmä keď si uvedomíme, že cisársky rez je podľa informácií, ktoré som si teda naštudovala, dvakrát rizikovejší ako prirodzený pôrod. A zrejme aj mamička sama potom neskôr horšie ako tá, ktorá porodila prirodzene. Áno, máte naprostú pravdu, pretože keď som ja začínal pred 40 rokmi, tak u nás tvorilo percento cisárskej rezov len 5. Máme 5% porodov vedených cisárskym rezom. V súčasnosti je to u nás 22%, ale to už je tiež predsa len vyššie číslo, ako to bolo vtedy. Ale čo je alarmujúce, je to, že na Slovensku je 30% porodov, čiže každá tretia žena na Slovensku porodí, privedie dieťa na svet cisárskym rezom. V porovnaní s vyspelými škandinávskymi krajinami to je pomerne veľmi veľa. Väčší počet ako Slovensko majú stredomorské krajiny niektoré, čo ja viem, Portugalsko, Grécko, Španielsko, Cyprus. Na druhej strane aj Česká republika, kde sme vlastne toho budovali spoločnú, dá sa povedať, históriu gynekológia porodníctva, má len 25% cisárskych rezov pri lepšej perinatálnej úmrtnosti. To znamená, že ich výsledky perinatologické sú lepšie, ako sú naše. Dali by ste sa ešte raz na cisársky rez, keby to nebolo nevyhnutné? Myslím, že nie, pretože to, čo som zažila, je to dosť náročné. Ako pôrod je bezbolestný, to je pravda. Pokiaľ máte zavedené všetky kanily, analgetika, tak je to v pohode, ale proste keď odznejú účinky liekov, tak proste rána sa ozve. No a vtedy, keď už tu potrebujete byť aktívne pre bábätko, tak ste fyzicky dosť limitovaní. Tak sa asi čudujete tým ženám, ktoré si to dobrovoľne sa rozhodnú pre cisársky rez? Áno, čudujem sa, pretože dobrovoľne sa rozhodnúť pre sekciu si myslím, že je hlúposť. Argumentovať tým, že rozmach cisárskych rezov sa deje na úkor alebo sa deje sa v záujme zlepšovania perinatálnych výsledkov, nie je odôvodnené, pretože aj Svetová zdravotnícka organizácia tvrdí, že pri 15% cisárskych rezov sa dosiahne maximum, čo sa dá spraviť pre to dieťa a pre matku. To znamená, že nad 15% cisárskych rezov už neznižuje v tej krajine perinatálnu úmrtnosť. To si treba uvedomiť. Cisársky rez, tak ako ste spomínali, je pomerne vážna, seriózna gynekologicko-porodnická operácia a z tých veľkých porodnických operácií najčastejšia vôbec už žien v plodnom veku. Všetko závisí, komplikácie závisí od toho, či cisársky rez robí plánovanie alebo sa robí akutný cisársky rez. Pri tých akutných cisárskych rezoch je dokonca aj vyššie percento komplikácií a uvádza sa, že ženy po cisárskom reze majú komplikácie 6 až 7 násobne vyššie ako po prirodzenom pôrode. To si mnoho žien neuvedomuje. Vám sa narodil synček Karol pred 7 rokmi cisárskym rezom a teraz ste porodili 5-ka prirodzene. Poviete nám, že čo je lepšie podľa vás? No určite lepšie je prirodzený pôrod. Beyond 3 týždňov som bola schopná cvičiť, to je pre mňa veľké plus. A keď som išla cisárským, trvalo mi to pol roka, aby som normálne fungovala. Tak určite odporúčam prirodzený pôrod. Po cisárskom reze je možný spontánny vaginálny pôrod, ak tá tehotná splní určité podmienky pre vedenie prirodzeného pôrodu po cisárskom reze. A tie pracoviská, ktoré takto vedú následné pôrody, majú úspešnosť 70-80% tých žen, ktorí povedia, že môže rodiť vaginálne pod predchádzajúcom cisárskom reze. V ľuďoch je zakorenené to, že cisársky rez je bezpečnejší spôsob pôrodu, čo vôbec nie je pravda, pretože po cisárskom reze tie deti naopak trpia niektorými problémami v detstve a neskôr aj v dospelosti. Napríklad majú problémy
s poporodnou adaptáciou, s dýchaním, mal problémy neskôr s astmou. Tie deti, ktoré sú tam císarským rezom, najmä plánovaným císarským rezom, majú vo zvýšenej miere diabetes mellitus druhého typu, respektíve aj niektoré iné ochorenia imunitné sprevádzajú tieto stavy po císarskom reze. Takže nie je to ľahostajné, ale ľudia si to myslia, že je to bezpečnejšie a preto tie niektoré ženy sa císarského rezu doslova do písmena domáhajú. A robí sa dnes císarský rez nejak modernejšie, ako sa robilo pred 10 rokmi? Je to vôbec možné, ako nejaký určite posun? Určite. Císarské rezy sa dnes robia, dá sa povedať, modernejším spôsobom. Vyvinuli sa ďalšie techniky, ktoré zhruba mám už 20 rokov, dá sa povedať, skúsenosti s tými najnovšími technikami, kde sa napríklad šije už iba v jednej vrstve maternica, podobne sa dutina brušná otvára natupo, nestrihajú sa niektoré štruktúry, ktoré môžu viesť k poraneniu okolitých orgánov, ako napríklad močová mechúra, a ten císarský rez trvá o mnoho kratšie, ako trval, čo ja viem, pred tými 40 rokmi.